Dobrý deň, nakoľko sa jedná o hasičov, tak hasiči znamenajú aj disciplína, trošku poriadok, takže prejdú chlapci poradovou prípravou, plnenú disciplíny a potom budú plniť nejakú tú disciplínu, ako pán Tepek povedal. Sú tam hadice, prúdnice, ktoré sa zapájajú, tak to je taká mini ukážka, aby ste videli, ako trošku vyzerá tá hasická technika. Vlastne s týma prúdnicama sa strieka, tí prúdnice to je to červené a kovové a hadice už sa každý pozná. Takže môžeme ísť k disciplíne. Že vidíte, že disciplína musí byť, to je samozrejme, pretože pri takých požiaroch a rôznych záchranných akciách tam sa nemôže niekto baviť, otáčať, tam sa musí počúvať, veliteľ, tak ako oni počúvajú, každé jedno požiarne družstvo má svojho veliteľa. A všetci musia počúvať tohto veliteľa. Vidíte, ako rýchlo musia zacvaknúť. Jeden zacvakne, druhý odsvakne. Edi, si mal dostať. Yeah!